Myslím si, že marihuana by mala byť, teda respektíve jej užívanie, by malo byť postavené mimo trestný zákon. Nedovolil by som si ani v rámci peňazí, ani v rámci ničoho iného rozhodnúť o tom, či niekto bude žiť, alebo niekto nebude žiť. Akým typom dopravného prostriedku sa najradšej prepravujete? Vlakom. Volám sa Igor Melicher, kandidujem za stranu Smer SD a mám číslo 79. Kebyže nežijete na Slovensku, v ktorej krajine by ste chceli žiť? Odpoveď číslo 1, Česká republika. Čím ste chceli byť, keď ste boli mladší? Pilot. Aká vlastnosť vám najviac prekáža na Slovákoch? Strach. Akým typom dopravného prostriedku sa najradšej prepravujete? Vlakom. Akú vlastnosť si najviac vážite na Slovákoch? Dobrosrdečnosť. Aké ste mali známky na strednej škole? Dvojky? Chvalihodný? Môže byť? Aká je vaša obľúbená kniha? Tých je viac, ale asi najobľúbenejšia kniha je Marcus Aurelius Myšlenky k sebe. Porušili ste niekedy na schvál alebo nevedomky nejaký predpis či zákon? Nie som si to vedomý. Ste asistent v nemocnici a na lôžku leží vážne chorý starý muž, ktorý onedlho zomrie. V jeden deň za vami príde jeho syn a povie vám, že na jeho otec má lukratívne poistenie, ktoré platí však len do dnešnej polnoci. Jeho rodina sa nachádza vo veľmi zlej finančnej situácii a pri prípadnej smrti otca by im poisťovňa zaplatila veľké odškodnenie. Syn vás poprosí, aby ste mu dali slabšiu liečbu alebo ho odpojili od dôležitých živín. On zomrel a jeho rodina dostala peniaze. Nikto iný z personálu by si nič nevšimol. Spravili by ste to? Prečo? Neurobil by som to, samozrejme, pretože si myslím, že ja nemám právo rozhodovať o živote niekoho iného a nedovolil by som si ani v rámci peňazí, ani v rámci ničoho iného rozhodnúť o tom, či niekto bude žiť, alebo niekto nebude žiť. Jasne. V ktorej oblasti sa podľa vás od roku 1989 Slovensko najviac posunulo vpred a naopak vzad? Najviac sa podľa mňa Slovensko posunulo v oblasti medzinárodnej integrácie a zlepšenie sociálnej situácie. A naopak vzad sa posunulo vo vedecko-technickom pokroku, ktorý podľa mňa by mohol byť výraznejší a lepší. Ako sa staviate k legalizácii mäkkých drog, respektíve znižovaniu trestov za ich držanie a užívanie? Keď hovoríme o mäkkých drogách, tak by som asi hovoril o marihuane, lebo to je taký všeobecný príklad mäkkých drog a myslím si, že marihuana by mala byť, teda respektíve jej užívanie, by malo byť postavené mimo trestný zákon. Ak by mala byť nejak sankcionovaná, tak možno v tej oblasti nejakých pokút, ale určite nie tvrdých trestov. A čo sa týka, ako sa staviam k legalizácii, skôr by som bol za využívanie napríklad marihuany na lekárske účely, na predpis a na kúpenie v lekárniach, ale Slovensko určite nie je pripravené na legalizáciu. Zatiaľ určite nie. Aký je váš postoj k Ruskej federácii a k anexii Krymu? Tak začnem teda od konca. Anexiu Krymu považujem za porušenie medzinárodného práva, rovnako ako vznik kvázi štátu Kosovo, rovnako ako nedávne zabitie iránskeho generála. A čo sa týka medzinárodného práva, myslím si, že to je pre Slovensko jediná cesta, ako byť na medzinárodnej scéne aktívny a medzinárodné právo je jediná vec, ktorá dokáže Slovensko ako relatívne malý štát ochrániť. A čo si myslím o Ruskej federácii, aký je môj postoj? Ruská federácia by podľa mňa mala byť pre Slovensko, ale pre Európsku úniu partnerom. A čo sa týka sankcií, ktoré sú momentálne na Ruskú federáciu uvalené, môj názor je taký, že by sa mali zrušiť, pretože nastala jedna bizarná situácia, kedy dnes je väčším obchodným partnerom Ruskej federácie sú Spojené štáty, než Európska únia, ktorá je s Ruskou federáciou na jednom kontinente. Do parlamentných volieb kandidujem najmä preto, aby som posunul Slovensko na vyššiu úroveň, čo sa týka priemyslu s vysokou pridanou hodnotou, aby som vniesol svoj pohľad do oblasti školstva, ktoré si podľa mňa zaslúži oveľa väčšiu reformu.